to boli chlopi z Vernára. Ako veľa, veľa raz, aj dnes sme sa vám opäť presvedčivo prihovorili tým najkrajším, čo máme. Prostredníctvom hudby, spevu, tanca a i rečitého slova. Ale čo je najpodstatnejšie, prostredníctvom priamých nositeľov ľudovej tradície, tak ako sa nám zachovala dodnes tam v horách, hlboko v našich dolinách a tak ako žije aj dnes ako posolstvo našich predkov. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Studnica živej vody. Dá sa tak povedať, lebo keď uvidíte a počujete, napijete sa z nej plnými dúškami. Nachádzame sa, obrazne povedané, v objatí hôr pod Kráľovou holou. Obyvatelia sa tu odjak živa živili tvrdou robotou, roľníctvom, pastierstvom, baníctvom, ale najmä drevorubačstvom, povozníctvom, furmankou, prácou pri stavbách ciest, železníc, tunelov a napokon aj vo fabrikách. Tá krajšia, nežnejšia časť obyvateľstva sa živila prácou v domácnostiach, tkáčstvom, no a odjak živa výchovou nových pokolení. Aj hľa, mladšie pokolenie z prekrásneho Vernára. Zahrajte nám takúto. Alebo aj túto, lebo ak nie takúto, zaspievajte túto. Musím moderovať našu reláciu, zahrajte mi takúto. Je to krásne, lahodné, ako na úbočí s ovečkami. Vy ste... Gigacovci zo Šumiaca. A vy? Mikloš. No a všetci ostatní? Všetci. No, ale ako to bude s našou reláciou, zahrajte mi takúto, alebo aj túto. Zahráme vám takvoto.
No, zahrali ste nám takto, takúto. No, takúto. Takúto, takúto. Ľúbilo sa mi to, ale nielen mne, vidím, že aj našim prizvaným hosťom sa slinky zbiehali. No vynikajúco. Postupne som si všimol vaše reakcie. Vy sa tešíte, vy priamo žijete s tými horehroncanmi, šumiačanmi, vernárčanmi. Ako sa na to dívate vy? Mňa k ním najviac ťahá tá írečitá zemitosť tancov. Zemitosť. Vás k ním ťahá čo? Je to taká neopakovateľnosť tvorby hlasov. A čo vy na to? Je to ako keby kultúra predkov. Kultúra predkov. A vy sa na to dívate ako? Uhlom akého pohľadu? No myslím, že všetko, čo tu už bolo spomenuté, je pravda. Pravda. A vy sa na to dívate ako? Ja mám veľmi rada hore hroncov a trávnice a raz by som si s nimi chcela zatancovať. Zatancovať. No, počuli ste, milé vernárčanky, šumiačanky. Takže zaspievajte. Takúto. Ale takto sme sa nedohodli. Nevadí, zahrajte nám túto. Čo by túto? Aj takúto. Môžem si prisadnúť? Ale nech sa páči, samozrejme. Môj otec, ktorý hrával v ľudovke súboru Vršatec, vás často spomína ako bohovského chlapíka, vynikajúceho interpreta súboru Lučnice a ovládajúceho všetky regióny. No a ako pracovníka domu umenia, ktorý mal na starosti práve všetky tanečné folklórne súbory. Čo vy na to? Joj, ale si ma strašne vychvalila. Ale aj napriek tomu ti ďakujem. Ďakujem. No,
Horehronie. Horehronie to je moja taká druhá láska po mojom rodnom Liptove. Obdivujem ten prekrásny folklórny prejav, ktorý títo horehronci majú. A to je v mojej natúre blízke. A to znamená pre našu reláciu, že čo? No čo? No tak zatancujeme si, zaspievame si spolu s gigacovcami jahatami. Vznik tejto smutnoclivej piesne naozaj poznačilo prostredie, robota a najmä ľudia, čo ju stvorili. Vy ste Trolinku skôr narodená ako Vernárčanky Mladice, ktoré spievali na začiatku. Povedzte pravdu, ako to bolo pri robote, v živote. Naozaj ešte niektoré z vás pracujú pri pestovaní lesa? No ja od mladosti robím v lese a i teraz chodím do lesa, baví ma to tá robota. Baví. Ja som robila, ale už nerobím. Už nie. Tie som robila, kým som bola mladá, teraz už nerobím. Teraz už nerobíte. A vy? Ja mám 62 rokov, ešte stále chodím do roboty. Ešte stále. Ja sa všem zberám teraz. Ešte len teraz sa zberáte do práce. Krásne ste začali spievať, ale smutno. Spievate aj veselo? No pravda, i spievame veselo. No ale keď je tu tak veselo, tam sme si zaspievali smutno. Keď je tu veselo, tak vy smutno. A povedzte, spievate aj pri nejakých príležitostiach, pri svadbách, pri krstinách a podobne? No, spievame i veselie, i smutne, i na svadbe, i na krstinoch. I na krstinoch. Vy, pani Ondrušová, ako je známe, vy ste dušou vašich rovesníčok. Ale takisto je známe, že nemáte daleko od veselého, žartovného slova. Nože, povedzte nejakú žartovnú príhodu zo života. No, tak znáte, dakedy taká bieda bola, no, tak išli si taký poživeň nájsť do lesa, zabili si srnku. A už nesol do chýži, no ale ľudia ho videli, tak ho obžalovali. Tá neznali, čo skoro, no tá skoro skrýli do kolísky. Zakrýli perinou tvar mu, zakrýli šátkou. No a teraz už prišli žandáre, hľadali po celom dome a nenajšli. No tá ich to mrzelo, že celý dom poprevracali a nenajšli. No a už odchádzali žandáre a jeden pozrel do tej kolísky a hovorí, tvoj, tvoj, istý otec. No a teraz podľa našej výzvy zaspievajte takúto na veselšiu notu. Krstiny, krstiny, bodaj sa zvalili, že by moje nožky vždy po nich chodili. Že by moje nožky, že by moje
motýr je veselý, ak motrička plače, že sme jej pojedli zo stola koláče. Že sme jej pojedli zo stola koláče, zo stola koláče. Som naozaj rád, že som toho účastný. Ďakujem za zážitok. Pani Ondrušová, vy ste osobnosť širších dimenzií. Dimenzií, ale aha, človek optimista. Povedzte, akú by ste nám ako posolstvo zaspievali pesničku? Števku Molota, zahraj mi takúto, ale ve ty znáš. Srdečná vďaka za očarujúci zážitok. Ale nás čakajú ešte chlopy, šumiačania. Vlastne vždy sa to tak, ako si vyslovovalo. Šumiac, Telgárd, Vernár. Ale šumiac tu pod Kráľovou holou šumí, spieva, duní. Oh,
ani som si moja milá nepomyslel. Solo spieva pán Jozef Bošela, baritón, ktorému niet páru. To je Šumiačan Jozef Bošela. Čo dodať? Chcem sa ženiť peniažky šporová. Chcem sa ženiť peniažky šporová. Mladé žene všižničky kupová. Mladé žene všižničky kupová. Yeah.
Povedzte, pani Ondrušová, akú hádanku, ktorú okrem vás, hore Heroncov, nik nepozná a z našich divákov len ťažko uhádne? No, nech uhádne, čo je to kidľa a šurc. Kidľa a šurc. Ďakujem. Kidľa a šurc. Kidľa a šurc. Kto chce hádať, nech nám písomne odpovie na adresu Slovenská televízia Mlynská dolina 84545 Bratislava, heslo Zahrajte mi takúto. Víťazi budú vyžrebovaní v najbližšej relácii Zahrajte mi takúto. Ďakujeme za účasť. A lúčime sa s vami spoločnou piesňou Na Kráľovej holi. Dovidenia.